Dobrý den, vítám vás u môjho videa. Dneska si konečne ideme hrať po ďalšej Brawl Starsovej dlhej veci. Proste furt som natáčal Brawl Stars a konečne si ideme zahrať aj to, poznáte tú hru? The Battle Cats. Musím pomaly vyslovovať to, lebo neviem vyslovovať z toho. No a dostal som niečo zadarmo, na čo som klikol. Tak rovno si aj toto otvoríme. No počkám si. Toto mám. Môžem rovno aj predať. No. A potom po tomto videu budem natáčať tiež video, ktoré... to neviem, čo bolo. Ktoré tiež bude toto. Musíte mi to pripomenúť v komentároch, lebo ja som úplne na to zabudol. Proste budeme natáčať video po tomto videu. No, ty holub. Kúkam sa na holuba. No nie na mojeho, ale na tých vonku. Môj holub. A my máme aj doma holuba. V klietke. Tuto. No proste. Ideme si teda niečo upgradenúť. Toto všetko už mám vymaxované. Tieto všetky veci. Špeciálne mačky. Tu mám ninja mačku. Toto si vylevlíme. Toto ešte trocha. Toto si môžeme vylevliť aj tu. Proste ideme si ešte trošku vyupgradovať mačky. Ale tú strašne dobrú mačku mám toto. Proste toto. Keby niečo mám tu ešte pustené Studio Moon TV. Video od neho. Mám tu ešte takéto dve postavy nové. Ktoré sú akože celkom silné. A cute. Happy. Adam Happy. Neviem. Adam Happy Cringe Puppy. No, zoberieme tohoto. Tohoto ste asi videli, jak som otvoril vo videu, neviem. Musím sa pozrieť potom na videá. A zistil som, že môžem spraviť aj toto. To môžem priblížiť aj oddeliť. Tak počkáme, kým toto zničia. Tak ja zatiaľ pokupujem takto. Nech to čo najrychlejšie zničia. Dobre. Zničili sme ich a nedomkli sme novú mačku. Proste. Alebo dáme si iba jednu túto hru. Čo som otvoril, neviem. Ešte dajme si iba jednu ešte hru a potom pôjdeme na Drifty Tokyo. Neviem hry. Alebo nie, ešte dajme viac hier. 3 ešte. To je jedna, ešte dve. Viete, ja som dobrý v matematike. Kenia. Čo je Kenia? Kenji. Brawler v Brawl Starse. A to je všetko drahšie, lebo som v druhom chapteri 2 a ináč toto tam stojí oveľa menej, 99 coinov. No. Áno, pravda. Čakám.
Dobre, tak kúpime si čo bol tento? Mister, Pirát mačka, Ninja mačka a Frog. Koneko, Moneko. Mačky v boxe. Takáto. Neviem, čo toto je. No. Tak teda dáme si ešte jednu hru. A pôjdem vám rovno hru, čo budeme zajtra. Čo budem natáčať hneď po tomto videu. Koľko už natáčame, to chcem vedieť. 5 minút. To mi bude hodinu nahrávať aj viac. Aj 30 minút. Tak ešte dohráme túto hru a akože vám tie hry. No už mne sa strašne začali páčiť shorty robiť. A už nemám na shorty nápady moc. Práve v tomto druhom leveli si nemôžem kúpiť túto vec. To je moc drahé. A toľko nemôžem vymaxovať toto. Aha. To je. Teda akože tento typek je nesmrteľný normálne. Tento. Čo je? Madagaskar. Zničili sme Madagaskar. Rovno si idem storč. Ja tu mám ešte hento všetko. Dobre, tak asi nejdem vám to ukázať, až si vás idem prekvapovať. Ja teraz neviem, čo mám a čo nie. Toto si nechám. Nechám si. Toto si nechám. Olga. Už celkom klip? No celkom. No ale ja to nechcem predať na XP, ja chcem toto heal dať sem. Toto mi padlo len raz, tak to si tam dám teda. Toto si mi padlo tiež raz, to si tam dám raz. To si tam dám tiež. Toto predám. Nie. Toto nemám. Ne. Takto. Orthos. Ne, toho nemám Orthosa. Holub! Holuba mám, je! Aj doma mám holuba. V klietke. Teraz neviem, čo mám a čo nie. To je Olga. Olgu mám. Toto nemám. Toľko vecí. Toto je norma, to mám. To je fú nemám. Mi zafúka. Fú. Dobre. Dal som to na XP-ky. XP. A čo som tu plus? Kitkuj. Tuto mám špeciálne mačky. Toto mám nové. Niektorú z nich si dám aj tam. Podľa toho, že koľko budú stať. Toto už sú rare, ale ja mám. To sú nové špeciálne mačky, nie náhodou. Tak to sú rare potom. Hentie. Rare. Aj áno, to sú všetky rare. Ja si asi všetky
poekvipujem. Ešte by som tu mal mať holuba. Tu super rare som dostal. Holub je super rare. Tento strašiak je super rare a toto je super rare. Tak môžeme si aj trošku poupgradeovať, teda postupne. Toto si ja Devil. Z Harryho Pottera Devil. Všetko si to tu poupgradeujeme. Toto nemám. Ne, dúfam, že mi za to nedajú akože nič. Takže všetko som tu poupgradeoval mega, akože. Equipnem si niečo z toho. Čo som tu? Toto? Devil Cat. To asi nie. Samba Cat. To čo je? Ja tu mám toto. Mister 690. To by som akože mohol za tohoto týpka vymeniť. No nie. Rare mačky. Aj odtiaľ to sú niečo? Áno. Toto vymením za toto. Olgu chcem tiež za niečo vymeniť. Olgu vymením za toto. Norna vymením za... Ja tu mám samé anime postavy. Víš čo? Toto je na nič úplne. Toto. Takto. 6. Počkej, to dám sem. Ešte dám niekam fúkačku. Čo fúka? To asi... Ešte zatiaľ za toto vymením, to nemôžem používať. To dám sem. Ešte tu mám super rare mačky a to som dostal. Víš čo, toto si vymením za toto. To je 810, to dám sem. Natáča stále, dobre, natáča 1800, akože musí teda veľa uberať. Tak to dám asi na miesto tejto veľryby. 1800 a dobre. A ešte to je všetko. Tak ideme si dať ešte jedno kolo s týmto. Mojimi novými brawlermi. Nedá sa to nazvať ako brawler. Uvidím, ako budú vypadať už v hre. Saudská Afrika. Si počkám. To je Olga, že? Áno, to je Olga. Nie, to není. Toto je Olga. Áno, to... Nie, to je Fu. Toto je čo? Ja som vymenil Olgu asi. Dobre uberáš. Chválim ťa. Toto je Fu. Tak Olgu som asi nebral. Ne. Musím toto, oni nám už ničia náš barák. Ne, náš barák, nechajte nám náš barák. Zoberiem aj Norn. Tak, tento bubák. No. To pomohol som si trošku. Vyskúšam tohoto. Jaj. A všetci sú anieli. Akože toto sú všetky anime postavy normálne. Z nejakého filmu. Čo to je? Ako iba anime. Ja akože nemám rád anime, ale začína sa mi páčiť z tohoto. Ale nie, nemám rád. Nepozerávam ho.
Len sa mi strašne páčia tie úteky tohoto. No, super. Super. Ešte si môžeme niečo upgradenúť. Cookies. Dobre. Moneko si môžem upgradenúť. Môžem si ju upgradenúť? Nemôžem. Čo je? Ešte toto si musím upgradenúť potom. Toto je asi všetko, tak vám ešte, no, ekvipovanie a toto som sa pomýlil. 150, toto je drahšie, takže toto je sem, dobre. Ničom som sa nepomýlil, v ničom. Tak vám teda ukážem ešte, koľko natáčame, no 16 minút, no super. No, Instagram som práve, že nechcel otvoriť. No, konečne. Zahráme si asi Extreme Cars a Paperio 2. Takže čaute asi.